Zdravím vás v tento predvianočný čas. Dovolil by som si vás v závere roka blížiacom sa informovať o určitých zmenách v cestnej doprave. Tak jednak zmenil sa zákon o cestnej doprave číslo 56 roku 2012, znení neskorších predpisov, ktorý bude účinný od 1.1.2024. To je jedna taká informácia, máme to zverejnený je text na stránke Akadémia pre dopravcov. No a druhá taká záležitosť, ktorú pripravujeme v rámci Akadémie pre dopravcov a združenia Komplex Centrum, je projekt za ústavný princíp v cestnej doprave, ktorý už bol viackrát spomínaný, uvedený. No a v tomto projekte ide o to, že keďže máme skúsenosti, že orgány verejnej správy a konkrétne okresné úrady v sídle kraja, odbory cestnej dopravy a pozemných komunikácií nepostupujú jednotne v rámci Slovenska a dovolí si povedať, že dochádza aj k určitým porušeniam zákona o cestnej doprave, tak tento projekt sa pripravuje a po vzniku novej vlády už bol zaslaný list novému pánovi ministrovi dopravy Slovenskej republiky a v podstate bude sa v tom pokračovať s cieľom upozorniť jednak na tieto určité rôzne aplikácie zákona. No a riešením by bolo aj to, že bola by schválená a aktualizovaná zmena vykonávacej výhlášky zákonu o cestnej doprave. S tým, že pripravujeme aj takú nadstavbu, okrem doterajších aktivít, čiže informačných, či vzdelávacích, aj určitý projekt pracovný názvom Dopravca Premium, kde by sme podrobnejšie rozoberali tie veci, rôzne zákony, predpisy, povinnosti, ktoré boli doteraz preberané skôr len cez internet, ako cez stránku a články, alebo osobne na seminároch. Takže budem vás postupne informovať a budú vám teda zasielané informácie mailom. Zatiaľ všetko, fajnový večer, majte sa.